Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z ďalšieho videa o novinkách sezóny 2021 z našej minisérie, keďže už 2 roky sme sa nemohli vidieť na výstave a rovnako v tejto dobe sú zavreté aj showroomy, tak sa vám snažíme aspoň formou teda videa ukázať všetky novinky sezóny 2021. Teraz sa nachádzam v Banskej Bystrici pred showroomom motoshopu Žubor, no a my sa ideme pozrieť dnu na to, čo nové pripravila značka Triumph. Poďte s nami. Prvou veľkou novinkou značky Triumph je určite model Trident 660. Je to naháč športový, ktorý doplňa radu Street Triple a Speed Triple o dostupnejší model a pritom s veľmi slušnou výbavou a štýlom. To dostupnejší znamená, že tu bude aj priaznivejšia cena. Celý Trident 660 preberá názov legendárneho modelu v minulosti, ktorý pre túto značku priniesol dnes už typický trojvalcový motor. Trident je o minimalistickom dizajne a veľmi slušnej technike a trojvalcovom motore. Motor, na ktorý sa pozeráme, ponúkne záujemcovi 81 koní a 64 Nm. Nájdeme tu elektronický plyn a aj anti-hop spojku s funkciou assist. Čo sa týka ďalšej výbavy, nájdeme tu plnohodnotné LED svietenie, vrátane smeroviek, digitálnu prístrojovku a nechybajú ani jazdné režimy. Podvozok je od Chovy, je to vpredu upside down vidlica, brzdy dodala firma Nissin, na ktoré sa teraz pozeráme, a sú to také základné dvojpiestiky na 310 mm kotúčoch. Sedlo je v veľmi zaujímavej výške, 805 mm, takže bude dobre dostupné možno aj pre nižších jazdcov. Veľmi dobré je na tom model Trident aj s motnosťou. Plne natankovaná motorka váži totiž len 189 kg. Zaujímavý údaj je aj servisný interval, ktorý tu bol predĺžený na 16 000 km. Keď som spomínal tú cenovku, tak tá je v skutku lákavá a základná cena Tridentu začína na 7550 eur plus niektoré farby tam majú príplatok 191 eur. Samozrejmosťou je, že k dispozícii bude aj 35 kW verzia tejto zaujímavej motorky. Úplne mega novinkou pre sezónu 2021 je určite nový Speed Triple, ktorého motor narastol z 1050 na 1200 kubických centimetrov. Je to najsilnejší a technologicky najpremakanejší Speed Triple všetkých čias. Na showroome ho ešte nemáme, pretože nedorazil, ale zatiaľ vám môžem ukázať len jeho predchodcu 1050, ale povieme si všetko potrebné o novom Speed Triple. Ako som spomínal, je to najvýkonnejší a najrychlejší zrychľujúci Speed Triple vôbec. Má úplne nový motor, 1160 kubických centimetrov. Výkon narastol až o 30 koní na aktuálnu číslicu 180 koní. Krútiaci moment dosahuje až 125 Nm, čo je ďalší nárast o 8 Nm oproti predchodcovi. Rovnako dosahuje o 650 otáčok vyššie maximálne otáčky a celkovo v motore bola znížená zotrvačná hmotnosť o 12%. Všetky teda tieto zmeny s cieľom zlepšiť výkon motorky. K tomu pridáme, že celkovo táto motorka schudla o 10 kg, čiže sme sa dostali pod magickú hranicu 200 kg, 198 kg mokrá hmotnosť plne natankovaného nového Speeda. Dostal úplne nový rám, s cieľom bola centralizácia hmotnosti, dostal užšiu stavbu, agresívnejšiu jazdeckú pozíciu. Rovnako je v dvoch verziách, tá verzia 1200 RS je tá s lepšou výbavou, nájdeme tam plne nastaviteľné odpruženie značky Öhlins, pneumatiky Racetech RR a brzdy Brembo s Tilema, takže znova to zostáva pri tom, že úplne to najlepšie, čo sa dnes vlastne na trhu nachádza. Čo sa týka výbavy, rovnako Speed nezaostáva, má optimalizované náklonové ABS-ko a trakčnú kontrolu, ktorá funguje vlastne cez tú jednotku IMU, má úplne novú 5-palcovú TFT prístrojovku, 5 jazdných režimov,
vrátane vylepšeného režimu Track. Má nový asistent radenia Triumph Shift Assist, teda rýchlo radenie smerom hore aj dole. Má nové výrazné full LED osvetlenie, úplne nový bezkľúčový systém a sériovo je dodávaný systém pripojenia My Triumph. Ďalšiu novinku máme aj na showroome a hovorím o modeli Tiger 850 Sport. Máme ho tu dokonca v dvoch farebných prevedeniach. Je to vlastne najdostupnejší a na cestu zameraný Tiger, ktorý je postavený okolo známeho T-Plane trojvalca, na ktorý sa pozeráme a poskytuje 85 koní a 82 Nm. Napriek tomu, že som spomínal, že je pomerne dostupný, tak tu nájdeme takú vychytávku ako brzdové strmene Brembo Stilema. Čo sa týka kolies, Sport jazdí na kolesách z ľahkých zliatín a to v rozmeroch 19 a 17 palcov. Podvozok dodala firma Marzocchi, sú to upside down vidlice a vzadu centrálny tlmič aj s expanznou nádobkou. Vo výbave nájdeme plne farebnú 5-palcovú TFT prístrojovku, dva jazdné režimy Road a Rain. Samozrejmosťou je komplet LED osvetlenie, vrátane denného svietenia DRL. Spojka má funkciu anti-hop aj s funkciou tej asistencie. Elektronika samozrejme doplnená ABS-kom a prepínateľnou trakčnou kontrolou. Keď som spomínal tú zaujímavú cenovku, tak takúto športovú verziu Tigra si môžete zakúpiť za sumu 11 150 eur, kde tie ceny začínajú. Len prednedávnom Triumph oznámil zmeny aj v modelovom rade Bonneville. Novú 2021 z tohto modelového radu na showroomoch ešte preto nenájdeme. Môžeme si ale povedať, čo sa zmenilo. Boli to nie len nové zaujímavé farby, ale aj niektoré dizajnové a funkčné zmeny, vrátane vylepšenia rôznych technických parametrov. Celý modelový rad prešiel úpravou, bola vylepšená zásah trakčnej kontroly a ABS-ko. Model Street Twin vo verzii 2021 získal 10 koní k dobru, ale aj strmenie značky Brembo. My sa znovu pozeráme ešte na predchádzajúci modelový rok. Triumph Tuna priniesol aj zaujímavú limitovanú edíciu, ktorú nazval Goldline a tá ponúka ručne ťahané zlaté linky na matnej čiernej farbe. Vyzerá to v skutku neskutočne. Táto verzia bude vlastne limitovaná a z výrobnej linky zíde iba 1000 kusov. Zaujímavosťou je, že tieto linky ručne ťahané v Triumfe vlastne robí len 6 ľudí na celom svete. Model Testo rovnako o 10 koní väčší výkon, má upravené vačky, o 4 kg nižšiu hmotnosť, pretože dostal magnéziové kryty vačiek, má upravené predné použitie, prúženie, má pohodlnejšie sedlo a takisto Brembo strmene. Testo 20, takže väčší Bonneville, schudol ešte viac, a to až 7 kg a dostáva do sériovej výroby aj tempomat. Pri Speedmastery triumfáci vypočuli existujúcich zákazníkov a dopriali mu väčší komfort. Zmenou prešlo predné odpruženie, kde je 47 mm šova na miesto vidlice Keep a zmenami prešlo aj sedlo, ktoré by malo byť pohodlnejšie. Bober trpel zasa malým objemom nádrže, teraz má už 12 litrovú nádrž oproti predchádzajúcim 9 a takisto dostal 47 mm spomínanú vidlicu šova a dva brzdové kotúče. V apríli by sme sa vraj mali dočkať aj upravených modelov Scrambler. Tak to by bolo od nás všetko, čo sa týka noviniek značky Triumph pre sezónu 2021. Samozrejme chceme poďakovať Motoshopu Žubor v Banskej Bystrici, predajcovi tejto značky, za to, že nám sprístupnil svoje priestory a týmto sme mohli priniesť tieto obrázky aj vám a ako tradične aj vám, našim sledovateľom, a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia. Čauko.